Dovolím si citaci. Jsme svědky nástupu pseudovědeckého a spirituálního wellness průmyslu, který se pokouší prodávat lidem zázračné léky na každý stav, který trápí moderní společnost. Tak proč se toto podle vašeho výzkumu daří? Samozrejme, to pozorujeme už dlhodobé, to nie je len niečo, čo nastalo teraz. Vidíme, že ochota sa očkovať postupne vo viacerých krajinách klesá. Do povedomia sa nám to dostalo viac v období pandémie, keď očkovanie proti covidu bolo terčom viacerých útokov. Samozrejme, tie presvedčenia, ktoré sú konšpiračné, one poukazujú na to, že niekto má nejaké nekalé zamery alebo nejaké špinavé zamery spojené s tým, aby sa predávala liečba. A tým pádom ľudia nedôverujú ani lekárom, ani v priemyslu farmaceutickému a môžu kvôli tomu vyhľadávať alternatívne postupy, žiaľ neoverené. Máme príklad celkom nedávny z Veľkej Británie, kde mladá žena Paloma Shemirani nesúhlasila s tradičnou liečbou, namiesto toho uprednostnila nejaké bylinkové postupy, žiaľ svojej rakovine podľahla. Takže je to aj nebezpečné a zároveň vidíme, že stáva sa toho čoraz viac. Vezměme jedno konkrétní očkování, vlastně váš modelový příklad, očkování proti lidskému papilomaviru HPV. Tam je to důležitá prevence, je hrazená z pojištění pro děti od 11 do 15 let. Tak podle té vaší studie, podle vaší práce, kdo se nejčastěji nebo typicky rozhodne toto očkování vynechat? No, v tej našej štúdii bolo dôležité to, aby sme zistili, ako tie konšpiračné presvedčenia či pseudovedecké presvedčenia, ktoré sa vyskytovali počas pandémie covidu, aký môžu mať dlhodobý dopad. A práve preto sme zvolili to očkovanie proti HPV, lebo sa zdá, že to je taká neutrálna téma, ktorá by pre nás všetkých mala byť zaujímavá. A tam sme zistili práve toto, že osoby, ktoré mali nejaké konšpiračné alebo pseudovedecké presvedčenia v oblasti samotného covidu, tak sú menej ochotné očkovať sami seba, samozrejme, ale aj svoje deti proti HPV. Čo je veľký problém, lebo my vieme, že ten vírus HPV, on môže spôsobiť viaceré druhy rakoviny. Tým, o ktorým sa hovorí najviac, je rakovina krčka maternice, samozrejme, ženský typ rakoviny, ale sú aj rakoviny hrtána či konečníka, ktoré už nie sú špecifické len pre ženy. Čiže to očkovanie môže nám pomôcť vyeliminovať alebo v podstatnej miere znížiť výskyt týchto typov ochorení a preto je veľmi dôležitou prevenciou. Ak osoby, ktoré majú takéto iracionálne, konšpiračné, pseudovedecké presvedčenia odmietavajú ale to očkovanie, tak to znamená, že namiesto prevencii rizikujeme, že to ochorenie reálne sa niekedy v budúcnosti u nás alebo našich blízkych môže vyskytnúť. Vy ste sa v rámci toho výzkumu setkali i s těmi lidmi, kteří to odmítají, s jakými argumenty? My sa s nimi osobne nestretávame, to sú výskumy, ktoré robíme prostredníctvom internetu, čiže oni sa zapájajú do našich ankiet, ktoré im posielame pomocou takých panelí, ktorí majú reprezentatívne vzorky českej či slovenskej, poľskej populácie a tam sa ich na to pýtame. Myslím, že môžeme povedať, že argument je ten, že je tam vysoká nedôvera. To, čo aj vidíme na základe tých našich dát, ktoré sme zozbierali, že je tam vysoká nedôvera v ten systém, ale tým pádom vyhľadávajú nejaké alternatívne zdroje informácií, ktorým dôverujú viac. S jakými motivy se typicky vlastně ty alternativní postoje šíří? Prostě třeba se odkazují na nějakou historii, řekněme na tradice, na přírodu. Jaké tam bývají ty, řekněme, motivy?
Áno, ja by som povedala, že sú dve primárne motivácie, ktoré sú za tými ľuďmi, ktorí šíria takéto neoverené postupy. Jedna je cynická, že proste my vieme, že ľudia, ktorí majú už nejaké ochorenia, oni sú vulnerabilní, oni vyhľadávajú nádej. Doktori a profesionálni lekári, oni nemôžu nám falošnú nádej dávať. Oni musia nás úprimne informovať o našom zdravotnom stave. Čiže na jednej strane je to cynické, na druhej strane môže byť tam aj úprimná viera v to, že keď mi niečo pomohlo, tak pomôže aj niekomu ďalšiemu. Ale tiež to nie je overený postup. To nie je niečo, čím mali by sme sa riadiť. Lebo tá osoba, ten celebrita, herec, ktorý to šíri, on nemusí vedieť o našich komorbiditách, o tom, aké máme alergie. To nemusí znamenať, že keď máme identické príznaky alebo podobné príznaky, naše ochorenie je rovnaké. Takže to by som povedala dve motivácie. A jedna z nich je finančná, cynická, druhá môže byť fakt empatická, ale akoby nemal by to byť dôvod, prečo mali by sme postupovať podľa takýchto odporúčaní. Jak se nejčastěji ta alternativní nebo ty alternativní postoje k medicíně šíří? Je to spíše po internetu nebo osobním nějakým setkáním, doporučením a podobně? My hovoríme o tom, že dnes internet a vo všeobecnosti social media veľmi uľahčili to šírenie konšpiračných a pseudovedeckých teórií, to je pravda, ale nemôžeme zabúdať na to, že takéto presvedčenia či takéto teórie sa vyskytovali aj pred nadstupom internetu. Čiže to nie je nič nové, len že tie elektronické médiá uľahčujú prístup k tým informáciám a možno, že umožňujú aj ako širší dopad, lebo keď jedna osoba má mnohých followersov, tak môže akoby nakaziť tými presvedčeniami viac ľudí. Ďalším problémom je aj to, že oni sa šíria nielenže na sociálnych sieťach, ale že sa normalizujú osobami, ktoré sú vysoko postavené, ako napríklad pán Kennedy v Spojených štátoch. To je vynikajúci právnik, to je pravda. A žiaľ, v oblasti vakcinácií žiadnu odbornosť nemá. Ale jedným podpisom škrta financovanie programov, ktoré sa zaoberajú výskumom vakcín mRNA. Takže tu by som aj povedala, že to nie len samotné sociálne siete sú nejakým vinníkom, ale to, koho počúvame a v akej oblasti. Ideálne by bolo, kebyže počúvame a riadíme sa odporúčaniami ľudí, ktorí sa vyjadrujú v oblasti svojej odbornosti. Kdy je alternativní medicína neškodná nebo může být dokonce i prospěšná? To samozrejme vždy po konzultácii s lekárom, s ktorým sme v úzkom kontakte. Môže sa stať, že keď to sú nejaké doplnkové liečby, ktoré nám zvýšia náladu, nejakým spôsobom uľahčia celý ten proces, tak áno, a nie sú škodlivé samé o seba, samozrejme, lebo to je základ. Tak vtedy môžeme ich použiť, ak náš lekár nepovie nám, že nie. Lebo to je ten základ, že čokoľvek pridávame navyše k tomu, čo nám doporúčajú, či odporúčajú lekári, mali by sme mať overené, že nám to nebude škodiť, že nemáme na to alergiu, že nebude to v konflikte s inou našou liečbou. Lebo my si neuvedomujeme, že aj bylinky to je chémia. Čiže môže sa stať, že nejaké tabletky, ktoré máme na predpis, ale spojíme ich s nejakým bylinkovým čajkom, ktorý sa nám zdá úplne, že neškodný, to nám môže škodiť. Takže vždy to je otázka v prvom rade na našich doktorov, aby nám povedali, že či to je v pohode, alebo už nie. Tam může být ale někdy narušená i ta důvěra v lékaře. I tohle jste řešili třeba v rámci toho výzkumu, jak člověk může přistupovat k nabídkám léku nebo terapii, jak rozeznat, co je podložené, co jaksi je zdraví prospěšné. Vždycky tam musí být ta osobnost toho lékaře, jak postupovat, pokud ten člověk s tím alternativním přístupem nemá důvěru v lékaře.
Našťastie tá dôvera v ten zdravotnícky systém až tak nízka nie je. A sú iné typy inštitúcií, v ktoré dôvera je nižšia. Ale tu samozrejme je problém. My sme overovali aj niektoré intervenčné postupy, že ako práve odhaliť a zmeniť názory ľudí, ktorí také konšpiračné presvedčenia majú. A vidíme, že veľmi často je to veľmi náročné a nefunguje podľa našich očakávaní. Čiže ja vám teraz neviem žiaľ povedať zázračný postup, ak niekto nedôveruje lekárom, lebo vtedy môže nedôverovať aj vedcom. Čiže darmo my budeme sa snažiť robiť nejaké intervencie, presvedčať ľudí, že pre nich by bolo lepšie postupovať inak, ak oni ani nám nedôverujú. Čiže samozrejme tu hovoríme už o takých extrémnych prípadoch, ale sú aj také, kde my k tým ľuďom veľmi ťažko sa dostaneme tak, aby oni naozaj chceli počúvať a zvažovať to, čo my povedáme. Takže neexistuje jeden ideálny, zázračný spôsob. Musíme sa zmieriť s tým, že veľmi často tie naše pokusy budú neúspešné. Myslím si, že v tomto prípade prevencia je lepšia, čiže učiť už od základnej školy takého vedeckého, kritického myslenia, toho, že najmä v tej oblasti zdravotníctva ten overený klinický postup, to je základ toho, aby sme boli bezpeční, keď podstupujeme nejakej liečbe. Vy jste se v rámci toho výzkumu zaměřili třeba i na lékaře, to znamená i lékaři vám odpovídali, nebo teď myslím jako vlastně jakým způsobem oni komunikují s pacienty, kteří mají určitou nedůvěru v nějaký léčebný postup. Tohle nebylo předmětem toho výzkumu. Nie, žiaľ sme takú možnosť v tomto výskume nemali. Snažia sa kolegovia také výskumy robiť, ale samozrejme doktori sú vyťažení veľmi. Čiže zapojiť ich ešte dodatočne do výskumu, keď oni pracujú už fakt nad rámec takej klasickej bežnej pracovnej doby, je veľmi náročné. Problémom nie je len to, ako oni komunikujú, lebo samozrejme študenti sa učia, ako komunikovať s pacientami. A problémom je to, že nedôverčivý pacient možno, že ani sa neobjaví v nemocnici či v praxi toho lekára.